Zdravý životný štýl je pre mňa spôsob života, ktorým dokážem fungovať dlhodobo, to znamená, že žiadne diety alebo obmedzovanie sa. Nemali by sme zabúdať na pohyb a udržiavať svoje telo, ako keby aby vyzeralo. A taktiež by sme nemali zabúdať na fungovanie orgánov, na to, aby sme boli zdraví. A ako sa hovorí, v zdravom tele zdravý duch, nemali by sme zabúdať ani na svoju dušu a tak, aby sme sa cítili v pohode. Budem vďačná za každý jeden hlas, pretože si myslím, že zdravý životný štýl dodržiavam alebo sa snažím udržiavať v top kondícii práve sympatickou formou. To znamená, že sa ničím neobmedzujem, stravujem sa tak, ako chcem alebo mi je sympatické a robím veci, ktoré mám rada, tak to má byť.